Ja budem teraz prezentovať možno trošku odlišnejší pohľad, ako sme počuli doteraz. Ja si v tej prezentácii myslím práve presný opak, že sporitelia by mali mať čo najviac slobody vo výbere. A k anuitnej novele. plusy tá technická realizácia, potreba toho, aby bolo dotiahnuté to, akým spôsobom sa budú vyplácať dôchodky, to je samozrejme nevyhnutné. CEPS takisto považujeme za veľmi dobrú vec, Uh, a som rád, že uh, sa nepresunul na sociálnu poisťovňu uh, napríklad zhodnocovanie úspor sporiteľov v istých oblastiach, alebo kde, že sociálna poisťovňa bude akurát prevádzkovať ten CEPS, ale nebude zasahovať do finančných trhov ani podobne. Uh, sme tu o toho, aby sme hovorili o mínusoch. Uh, myslím si, že sporiteľe by mali mať viac možností, aby bolo vyššia miera konkurencie. Myslím si, že sporiteľe by mali mať, dostup, mali mať možnosť dostať sa k svojim úsporám. Za veľké negatívum považujem to, že tá novela nezohľadňuje dobu sporenia. To znamená, že keby som ja vám ako sporiteľom povedal, že vy ste v druhom pilieri, takže dôchodok z prvého piliera vám budeme kratiť za celých 40 rokov, i napriek tomu, že ste tam boli iba 10 rokov, tak by s tým nikto nesúhlasil. To, že teraz uplatňujeme tie isté kritéria na tých, ktorí tam sporili iba 10 rokov, ako chceme uplatňovať na tých, ktorí tam sporili 40 rokov, je podľa mňa logicky nesúlad. Nezohľadňuje tiež zaplatené odvody. Počuli sme, že odvody do druhého piliera sú daňovo zvýhodnené, ako sporiteľia dostávajú peniaze zadarmo, ale nikto, na to, nikto nejak nereaguje na to, alebo nereflektuje tú skutočnosť, že do, na výplatu starobných dôchodkov sporiteľia... Neplatia 18%, platia viacej ako 23%, platia 24%. Ale dôchodok sa im kráti, ako keby platili 9 z 18, alebo 4 z 18. Sporiteľia na tom významne prerábajú. Pracovná skupina je si toho vedomá, ministerstvo je si toho vedomé, ale nikde som nevidel ten návrh, ktorý by ako zrovnoprávnil sporiteľov s poistencami, aby sa im nekrátil dôchodok o tak veľkú sumu, ako je to dnes v zákone. To je veľký nedostatok toho, že v tomto momente sa to neriešilo. A v podstate ten, kto bude odchádzať prvô prvý do, druho, do dôchodku, tak ja by som mu ako poradil, že ne, nepýtaj si dôchodok, nepýtaj si z druhého piliera a dúfaj, že sa toto narovná. Aby nebol ten dôchodok z prvého piliera tak krátený, ako je to dnes v zákone. Prečo existuje spor o prístup k úsporám? Uh, ja si nemyslím, že je to problém štvrtej triedy, ja si myslím, že je to problém prvej triedy, pretože ten naráža na to, čo vlastne si od sociálneho systému sľubujeme a čo od neho chceme. Myslím si, že existujú tri ideologické pohľady. Prvý je paternalistický, ktorý hovorí o tom, že ľudia sú chronicky nezodpovední, finančne negramotní, pouši zadlžení, nevedia si vyberať, nerozumejú finančným produktom. Štát ich nutí sporiť, aby mali nejaký dôchodok a keď už ich štát nutí sporiť, tak im aj musí povedať, ako si majú rozložiť svoje úspory, pretože to ľudia nevedia s tým hospodáriť. Keby ich dostali na ruku, tak ich hneď minú. Druhý prístup je liberálny. Tu si treba ujasniť, že čo je to liberálny. Liberálny prístup je ten, ktorý by hovoril, že druhý pilier má byť dobrovoľný a kto si chce sporiť, si svorí na svoje vlastné triko bez ohľadu a, nemusí platiť viacej do prvého piliera. Môže obísť celú tú štátnu schému. To je liberálny prístup, v ktorom Spôsob vyplaty úspory je len vec dohody sporiteľa a poskytovateľa. Poisťovne a sporiteľa. Tam štát nevstupuje. Toto je liberálny prístup. Okrem toho existuje, alebo môžeme hovoriť o nejakej strednej ceste, ktorá je menej paternalistická. Ktorá, ktorá hovorí, ľudia potrebujú trošku potlačiť a potrebujú sporiť, ale už potom v tom čase dôchodku už si môžu míňať po svojom, nepotrebujem im povedať, kedy majú koľko míňať oproti tomu súčasnému stavu. Pretože štát nepozná potreby dôchodcov, niekto, potrebuje, niekto by preferoval zlepšenie zdravotného stavu, niekto by chcel vyplatiť brata z domu, aby tam mohol bývať sám, niekto, potrebuje, niekto by si chcel zafinancovať štúdiu, môže mať rôzne potreby a pre jeho dôchodcovský život je toto ďaleko dôležitejšia spotreba ako odloženie peňazí. Častokrát sa zabúda na to, že dôchodok je každé euro, ktoré človek minie na, v dôchodkovom veku. Z pohľadu dôchodcu je použitie, jednorazové použitie tých peniazí rovnakým dôchodkom, ako to, že mu chodí každý mesiac nejaká dávka. Furt je to len dôchodok. A takisto sa pri tomto prístupe e, vychádza z toho, že pokiaľ sporiteľia nemajú dôvody sa rozhodovať a riešiť tie problémy, tak tú finančnú gramotnosť sa nenaučia. Pozrime sa teda na to, ako by vyzerala, keby chceme tú strednú cestu naformulovať. Nie liberálnu, ale tú strednú, tú menej paternalistickú. Vychádzame z toho, že či sa ľudia správajú zodpovedne k úsporám a či sú dôchodcovia nezodpovední. Ak v médiách sa dozvedáme, že sú extrémne nezodpovední, chodia na dovolenky v Karibiku, ja som sa nikde z takou štúdiou nestretol, ani z ministerstva som ju nemal poskytnutú, ja neviem odkiaľ sú tie informácie. Nepodarilo sa mi zistiť, aj keď som to skúšal, čo robia ľudia s úsporami zo stavebného sporenia. Že by vychádzali z tých inštitúcií ľudia a hromadne si išli kúpiť 8 nových iPhone, to som ešte nevidel, podľa mňa. Ľudia, ktorí sporia, sú zodpovední. Vieme, čo robia ľudia so životnými poistkami. Bohužiaľ sa mi nepodarilo nájsť tie dáta, kde by to bolo nejak popísané. Mám len čiastkové informácie. Že si ľudia vyberajú tie peniaze, ale čo s nimi urobia potom, tak to neviem. A neviem o tom, že by uh, v čase výplat životných poistiek uh, ľudia chodili do kasína alebo podobne. No koho najviac postihujú exekúcie? Exekúcie sú taká informácia o tom, ako sa správajú dôchodcovia na dôchodku. Čiastočná. Nevieme, aké majú dlhy ale zaujíma nás, koľko z nich te dlhy nevie sp uh, splácať. Ročne je na Slovensku vyhlásených takmer 600 tisíc exekúcií, slušné číslo. Pozrime sa na dôchodcov. 1,5 dôchodkov v minulom roku bolo zaťažených exekúciou. Proste šmejdí, chytia každého druhého dôchodca na ulici. Zjavne to nie je pravda. Dôchodcovia žijú v rámci svojich dôchodkových možností, a minulý rok im exekútori zobrali 0,3 sumy z dôchodkov. Keby sme sa spýtali dôchodcov, aký je rozum medzi akciami a, a dlhopismi, tak podľa mňa 98 by povedalo, že neviem. Ak vychádzam z toho, že keď niekto nevie rozlišiť akciu od dlhopisu, tak je fiškálne kramotný, tak by som si myslel, že je finančne nezodpovedný a exekúcie mu ruinujú život. Podľa mňa tie čísla o exekúcii hovoria, že to nie je prípad Slovenska. Nechcem, aby exekúcie boli, boli považovaní za jediné meritko finančnej zodpovednosti. Je to jediné, ktoré sa mi podarilo nájsť a čísla mi zdokladovať. Myslím si, že finančná gramotnosť je šľachetný cieľ, ale rozhodujúca je finančná zodpovednosť. To, či človek ustojí svoje záväzky. To, že či nevie zložený vír, úrok, alebo vie, tak to si myslím, že je vedľajšie, dôležitejšie je to, že či ustojí svoje záväzky. Takisto ako keď prídete do nemocnice, nechajte si kľudne poradiť, dajte mi tie antibiotika, i napriek tomu, že si môžete dohľadať informácie, že to je zlé rozhodnutie, nechajte si poradiť od lekára. Keď nerozumiete zloženému úroku, dajte si poradiť od skúseného človeka. Je vašou úlohou si nájsť takého, ktorému sa dá dôverovať a keď nebudeme rozvíjať ten trh s dostatočnou mierou zodpovednosti, tak tie poradenské služby nebudú fungovať a my, my sa budeme musieť vrátiť k tomu, že bude veľmi limitovaný trh s jednoduchými produktami, aby ten poradca nemohol rozhodnúť o ničom. Teraz, ako by sme chceli nastaviť tú strednú cestu, aby plnila základné podmienky? Neumožnil dôchodcom padnúť do hmotnej núdze, to znamená, nezaťažoval verejné financie. Aby zabezpečil rozvoj anuitného trhu. To znamená aby poisťovne mali široký poistný kmeň, aby tam bolo čo najviac ľudí. Aby zohľadnil dobu sporenia, aby tam bol jasný rozdiel medzi tým, že či si človek robil des sporil 10 rokov alebo 40, a aby umožnil zároveň prístup sporiteľov k úsporám. Náš návrh znie. Každý si musí zakúpiť doživotný dôchodok. Každý. To ani ministerstvo práce nemá vo svojom návrhu. Toto je garancia rozvoja anuitného trhu. Dostatočne široký poistný kmeň, ktorý má všetky zdravotné stavy podchytené. Tento koeficient by mal byť ale upravený o dobu sporenia. Kto sporil štvrtinu doby, tak by mal ten koeficient znižený na jednu štvrtinu. Kto sporil celých 40 rokov, čo je približne priemerná doba sporenia, tak by mal ten koeficient 0,4. Opäť zdôrazňujem, že každý si musí kúpiť doživotný dôchodok a nikto nemôže si zobrať všetky úspory zo so sebou. Minimálny dôchodkový príjem pri zakúpení doživotného dôchodku musí byť 1,2 násobok životného minima. To znamená, že nepadá sa do, do hmotnej núdze. Každý má dostatočný príjem, aby nepadol do hmotnej núdze. Ale kto má z prvou piliera menej ako životné minimum, musí si zakúpiť valorizovaný dôchodok. To je garancia toho, že ten človek do tej hmotnej núdze nepadne, pretože valorizácia dôchodku z prvého piliera zároveň garantuje, že on do hmotnej núdze nemôže padnúť. A zostatok úspor je možné vybrať programovým výberom. A dôležitá podmienka, aby nevznikli proti argumenty o domov sociálnych dôchodcov, my môžeme nastaviť v zákone to, aby poskytovateľ sociálnych služieb si mohol vypýtať informácie o tom, či ten človek si jednorázovo úspory vybral alebo nie. Majetkové príjmy, vrátanie príjmy celé rodiny sa sledujú v rôznych krajinách a nie je to žiadna extrémna požiadavka. Príklad, jednoduchý, dnes. Sporiteľ s priemernou mzdou sporil 10 rokov, našetril 7300 eur. Z prvého piliera by v rámci krátenia dostal 376 eur, z druhého piliera by si musel kúpiť doživotný dôchodok minimálne 20 eur papieroch, ktoré sme vám pripravili na stoličky, tam sú také prepočty, plus, minus, koľko vychádzajú zhruba tie anuity. Tam si môžete zistiť, že 20 eurový minimálny doživotný dôchodok by spotreboval okolo 3800 eur úspor. Sú to okolo čísla, ne, netreba to brať veľmi presne. Zvyšok by si mohol vybrať programovým výberom. Výsledok by bol taký, že takýto dôchodca by mal dôchodkový príjem vyšší, ako je priemerný dôchodok na Slovensku. A zároveň Oproti tomu, že si nemôže vybrať programový výber, by mal príjem nižší o 25 eur. On by sa mohol rozhodnúť, že či chce mesačný dôchodkový príjem o 25 eur nižší, alebo chce 419 eur. Ja nevidím dôvod, prečo by človek s priemerným dôchodkom, s priemerným dôchodkovým príjmom sa nemohol rozhodnúť v takej veci, či chce dostávať 396 alebo 419 eur. Opäť opakujem, že aj tento človek si musí kúpiť doživotný dôchodok. Čiže má zabezpečený príjem do konca života. Tý opačný príklad, sporiteľ s nízkou mzdou, ktorý si nestihol nasporiť veľa a má málo z prvého piliera, tak kvôli tým pravidlám, ktoré som popísal, on si nemôže jednorazovo vybrať žiadne prostriedky, pretože všetko spotrebuje na to minimum, čo si musí kúpiť z toho doživotného dôchodku. Podľa mojich nie úplne presných, pretože tie dáta nie sú poriadné, polovička, polovička poistencov, by sa kvôli týmto podmienkám nedostala k jednorazovému výberu. Polovička by sa k tomu jednorazovému výberu dostala a nevidím dôvod im v tom brániť. Ak nevidím dôvod tvrdiť, že dôchod sa musí mať na dôchodku príjem 550, uh, namiesto 500 napríklad. Ako ten argument za tým nevidím. A tvrdenie, že je to preto, že, že je to štátny dôchodkový systém, podľa mňa je len tvrdením. Dopady by boli ešte raz Kvôli tomu, že valorizujeme dôchodky, my si myslíme, že valorizácia by mala byť nastavená na cieľovú infláciu ECB, čiže aj tá indexovaná anuita by rásla v súlade s uh, infláciou ECB. Iba, že by zlyhala ECB, tak by tam mohol nastať problém, to treba pripustiť. S narastom doby sporenia rastie požiadavka na nákup minimálneho doživotného dôchodku. Čím dlhšie človek sporí, tým si musí kúpiť vyšší doživotný dôchodok. a zároveň uh, bude širší anuitný trh, pretože všetci si musia niečo kúpiť a sporiteľia sa dostanú len k časti svojich úspor. Čiže to nie je tak, že by si vybrali všetky. Takže toto je akoby návrh takej tej strednej cesty, ktorá predstavuje nejakú mieru donútenia a kontroly regulácie zo strany štátu, ale zároveň ponecháva slobodu sporiteľovi si čas svojich úspor vybrať a utratiť podľa svojich dôchodkových potrieb. Anuitnú dovelu je teda možné zmeniť bez toho, aby sporiteľia predstavovali záťaž pre sociálny systém. Dajú sa nastaviť tak kritéria, aby tam tí ľudia nemohli padnúť. Popretie prístupu k úsporám vykazuje známky retroaktivity, o tom sme vôbec nevraveli, pretože milión sporiteľov vstupovalo do druhého piliera s tým, že sa k ním bude môcť dostať. No a sporiteľia sú súčasným nastavením prvého piliera krátenia dôchodku z prvého piliera nespravodlivo diskriminovaní alebo krátení. Obrigado.